Majiteľ reštaurácie gastronom Mário Plachuta hovorí, že Viedeň je jediným hlavným mestom na svete, ktoré má svoju vlastnú gastronómiu. Kedysi bola centrom obrovského impéria a v bohatých palácoch pracovalo množstvo kuchárov z okolitých a hlavne východných krajín. Česi, Slováci, Maďari, tí všetci výrazne ovplyvnili viedenskú kuchyňu. Mário Plachuta je synom známeho viedenského šéfkuchára Evalda Plachutu, ktorý pred 30 rokmi dostal geniálnu myšlienku vrátiť sa k tradícii prípravy hovädzieho mäsa varením. Tento spôsob je unikátny a ťažko ho nájdete niekde inde. Jeho prezentácia je však súčasná. Reštaurácie, o ktorých sa rozprávame, nie sú historické, ale za to typicky viedenské. Práve preto je ich kuchyňa nadčasová. Zaujímavosťou je, že syn Mário v dospelosti nikdy nepracoval spoločne s otcom. Naopak, už ako 23-ročný si založil svoju prvú reštauráciu v centre Viedne a potom zo pár ďalších. Vlastne odvtedy sa s Máriom poznáme. Nikdy nevaril, ale ako manažér a majiteľ pozdvihol priezvisko svojho otca na úroveň svetoznámej značky. Škoda, že nemáme viacej času. Šéf obsluhy pán Šuster nám ešte chcel ukázať zo pár svojich obľúbených receptov. Rozhodne sa sem opäť vrátime, aj kvôli úžasným dezertom. Tak čo na to poviete?